Ze vzdálenější Albánie se přesuneme podstatně blíže. Bývala to naše domovina, myslím si, že spousta z nás velmi dobře zná vysoké a nízké Tatry, krásné pohoří, krásná jezera, prostě místo, kde jsme trávili prázdniny a dovolené. A myslím si, že jsou mnozí, kteří se tam vypravují i dnes. A tak tam vznikají stále nové projekty a právě o těch nových projektech ve Slovenských horách teď bude mluvit Igor Mráz z Tatry Mountain Resorts, neboli TMR, kterého už jste mohli slyšet v průběhu panelové diskuze o tom, jak se daří realitnímu trhu jako takovému, ale teď nás vezme právě k těm projektům konkrétním, abychom věděli, čemu se to daří. Je to vaše. To byl zrovna ten Tak ešte raz, dobrý deň, alebo dobré odpoledne už. Ja som rád, že za takýto úvod, samozrejme sme zo zahraničia, sa to dá brať zo Slovenskej republiky, ale my stále považujeme aj vlastne jazykov, ja budem rozprávať po slovensky, že jazykovo sme stále prepojení a tie štáty sú ako veľmi blízko a sme naozaj s tými skúsenostiami aj tou legislatívou a prečo si myslíme, že jedno z najviac pod samozrejme slovenských investorov, tak u nás druhá najväčšia kategória investorov je vlastne z Českej republiky. Samozrejme je to hlavne spojené s tým, že nás ako keby vlastne poznáte, tá legislatíva na Slovensku, či daňová, či finančná, či ako katastrálna je veľmi vlastne porovnateľná s Českou republikou. V prvej časti prezentácie by som vám predstavil v krátkosti našu spoločnosť, ktorú doposiaľ nepoznáte. Napriek tomu verím, že naša spoločnosť je hodne známa. Sice tu máme logo Real Estate, ale základná spoločnosť TMR, Tatry Mountain Resort, je vlastne naša matka a jedna z najväčších spoločností a lídrom v prevádzkovaní horských, zábavných, golfových stredísk. Vlastníme vlastne tie najlepšie, najvýznamnejšie strediská. Nezameriavame sa na tie vlastne maličké, máme tie ako najväčšie strediska, najprestížnejšie a preto ukážeme, prečo to investovanie s tým veľkým partnerom má aj tie výhody a prináša to v prvom rade investičné príležitosti. Aspoň v krátkosti, lebo ako času mám málo, sme pripravili nejakú videopozvánku, ktorá v krátkosti predstaví celú našu spoločnosť. Poprosím. Čiže v tej prezentácii môžete vidieť naozaj ten ako prienik tej našej spoločnosti. Samozrejme zameriavame sa v prvom rade na rekreačné oblasti, rekreačné destinácie z väčšej časti, nechcem povedať na 90%, sa zameriavame na rodiny s deťmi. Všetky tie strediská sú rodinné, kde vidíme najväčší potenciál v tej efektivite a v tej ekonomike, ktoré samozrejme vlastníme aj niektoré významné ako Grand Hotel Praha, historické objekty, ktoré sa už nikdy nepostavia druhýkrát a majú v sebe ten kus histórie a samozrejme najväčšie akvaparky a najväčšie zábavné parky, ktoré na Slovenskej republike sú a dúfam, že sú ako dostatočne známe a jeden projekt samozrejme v Poľskej republike. Ešte raz, ale takto si môžeme potom v stánku pozrieť. Samozrejme, všetkých pozývame do nášho stánku. V krátkosti v tých číslach. Tie čísla sú už dostatočne veľké na to, ako sme vlastne veľká spoločnosť, vlastníme 13 rezortov. Naozaj sú to vlastne plnohodnotné rezorty, nie sú to malé strediska, sú to rezorty so všetkými službami, ktoré k tomu patria, či gastronómia, hotel, obchody, shopy a tak ďalej. Čiže sú to dosť veľké strediska, 8 z nich sa nachádza v horských strediskách, 3 zábavné parky, akvaparky, 2 golfové rezorty so všetkými službami, ktorý je. Tieto rezorty navštíví ročne u nás 4,7 milióna hostí, príde do týchto rezortov a je to medziročne nám to každý rok narastá. Tento rok sme zaznamenali 15% náraz. To je u nás veľký rozdiel, či kupujete reality u nás alebo spolupracujete s touto spoločnosťou, lebo vďaka týmto rezortom všetci tí návštevníci, to číslo 5 miliónov hostí navštíví naše strediska kvôli nám.
Čiže vlastne, keď vlastníte nehnuteľnosť a všetky nehnuteľnosti a apartmány predávame v našich strediskách, čiže máte istotu, že toho klienta uprednostňujeme. Keď kúpite apartmán v Dubaji, tak mu slúbite z okna pláž, na druhý deň pred tým oknom môže vyrazť iný mrakodrap, alebo na tej pláži mu neviete zabezpečiť, že ráno ho bude čakať lehátko. V našich rezortoch pre tých investorov a spoločne s nami tá spolupráca je taká, že tých investorov a ľudí a zákazníkov si hýčkame a celý ten biznis je ako postavený na našom základnom biznise, ktorý je neopakovateľný. Keď si pozriete aj nejaké čísla, naozaj ako 3 milióny lyžiarov, 2 milióny hostí sa ubytuje, prejde celkové výnosy skupiny 188 miliónov eur, čo naozaj už je akože veľká hodnota, nie je tá spoločnosť a spoločnosť mala znáraženie. Máme 20 vlastných manažovaných hotelov. V prezentácii prídem, že niektoré hotely alebo niektorá časť týchto hotelov je práve ako apartmánov. A v tejto prezentácii ukážeme sú apartmánové z pohľadu zákazníka, ktorý k nám chodí a využíva tieto služby. Nevníma vôbec, že to je apartmán, čiže tieto investičné nehnuteľnosti máme v nejakom jednom režime a vybavenia, či aby zákazník nevidel tie vlastne rozdiely. V prvom rade ponúkame investičné príležitosti. V krátkosti máme dve ako kategórie, na ktorých sa zameriavame a cez ktorých vám vraciame výnosy, alebo vieme vrátiť výnosy. Sú to horské strediská, kde zaznamenávame, sú to športovci. Horský vlastne biznis je zameraný skôr na tom športe, na tom návyku, čiže vlastne vy športujete celý život. Čiže tí návštevníci, ktorých máme, sú vlastne dlhodobo zvyknutí športovať, udržať sa v kondícii a dlhodobo udržiavame krivku návštevnosti na jednotnom čísle a samozrejme rastieme o cenou. Trošku opačne je to v zábavnom biznise, ktorý zatiaľ u nás v Česku a na Slovensku len rastie. Učíme sa z tých západných štátov, čiže v tomto priemysle zaznamenávame rasty a myslíme si, že tie rasty z pohľadu a z vízia a ukážka zo zahraničia, kde sme ešte my len na začiatku. My ako z detstva staršie ročníky, teraz poviem za seba, sme boli zvyknutí iba na kolotoče, na labute a toto je ten vlastne segment, ktorý rastie a ktorý ukazujeme vlastne o deťom a tu je naozaj ten rast ešte pred nami. Hotely. Vidíme, že Slovensko malo zanedbané tú históriu hotelov. Veľa ľudí, klientov, ktorí k nám chodili, neboli zvyknutí bývať v hoteloch. Časy sa zmenili a to je tá príležitosť, ktorá u nás rastie. Staviame všade okolo týchto rezortov, ktoré sme kúpili a vlastníme a prevádzkujeme, tak ich doplňame hotelovým ubytovaním, ktoré sa stáva štandardom. Nikto nechce navštíviť už rezorty tak veľké, či lyžiarske alebo akvaparky bez toho, aby sa ubytovalo. Všetkých tých rezortov máme tie kapacity ubytovania poddimenzované, ako som aj na tom ako panely dával, napríklad v tom akvaparku v Bešeňovej alebo v termálnom parku Bešeňovej máme každý víkend obsadené. Fakt to aj tá situácia s covidom ľudí ako vedie k tomu, aby sa starali o seba, vlastne rekreovali a viac si užívali času aj s tou vlastne rodinou. Čiže to vedie k tomu, že ten hotelový biznis rastie a je tam veľký vlastne ako potenciál ako ďalšieho rastu a príležitosti. Prejdem k téme real estate, prečo spolupracovať s nami a ak niektorí zvážite, že zainvestovať spolu s nami, ísť na to, máme nejaké 3 hodnoty, ktorých sa my vlastne držíme a ktorých chceme. Naozaj chceme, vlastne prvá naša taká najväčšia hodnota je návratnosť. Všetky naše investície, nekupujete chatu, ktorá vám vlastne leží, ani nedovolujeme kúpiť apartmán, alebo veľmi malé percento apartmánov dovolujeme kúpiť takým investorom, ktorí to chcú využívať pre seba. Všetky apartmány sú okamžite ako zaradené do ponuky našich služieb, lebo tie služby vlastne potrebujeme a my tým investorom, ktorí s nami investujú, je v prvom rade naša vysoká návratnosť samozrejme vlastne zodpovednosťou a unikátnosťou. Je to unikátne naozaj v tých rezortoch, okrem nás, nikde inde ten apartmán ako nekúpite, čiže tá unikátnosť spojenia a prepojenia s tými strediskami nikto iný nedokáže garantovať, len my. A samozrejme sme vlastne zodpovední tým, že predávame tie apartmány s tým, že vieme, že ich budeme predávať zákazníkom, tak tá vybavenosť izby zodpovedá tomu aj tá kvalita ako materiálu, aby sme vedeli, aby sme od toho investora nežiadali v nasledujúcich rokoch ešte doinvestuj, pokazila sa chladnička, opadla omietka a tak ďalej. Čiže tá výstavba je priamo spojená s našou vlastne materskou spoločnosťou, ktorá si dáva podmienky, aby tie reality boli v zodpovednej kvalite.
Taktiež my, keď máme s každým investorom, nemáme jeden program, akože ho kúpiš a máš, máme aj teraz projekt, ktorý za chvíľočku tu spoločne spustíme, má 4 ako možnosti varianty financovania, čiže podielame sa na tom, aby sa každý našiel svoju vlastne cestu na tom financovania, vyhovovala mu systémy, vlastne vyťažujeme nehnuteľnosti a chceme, aby ten majiteľ spolupracoval s našimi strediskami a chodil a užíval. Veríme, že všetci budeme mať rodiny, čiže kúpou nehnuteľnosti dostávate veľké ako benefity všetkých tých strediskách, ktoré máme už v 4 štátoch. Máme kompletnú starostlivosť. To, čo povedali v Dubaji, platí aj u nás. Tu nehnuteľnosť veľa investorov ani nevidí, alebo stará sa o ňu, dostáva len ten výnos, ktorý z toho je. Čiže žiadne tie starosti vám opadajú a nemusíte sa báť, ako keď si kúpite byt v Prahe, že sa pokazila žiarovka, kto mi ju zmení. A samozrejme, za tým všetkým, čo je šípka späť, je to vďaka tomu, že sme holding vlastne veľkej skupiny. Z krátkosti možno len predstavím pár projektov, ktoré pripravujeme. Samozrejme v tých horských strediskách je to problém trošku s tými ako povolacími procesmi, čiže niektoré projekty, ktoré ukážem, ako som hovoril, bohužiaľ sme v stave, že všetky projekty sme vlastne doteraz, ktoré boli povolené, vypredali. Jediný teraz ešte projekt dneska s vami odštartujeme a to bude vlastne ďalšie vám predstavím, ktoré v nasledujúcich rokoch, keď sa nám tie legislatívy ako podaria, tak budú dané do toho. Horské stredisko, jasná, ja to verím, že to evidujete, je to najprofesionálnejšie, najšportovejšie stredisko lyžovania. Je naozaj najväčšie stredisko na Slovensku, dovolím si povedať aj v Čechách. Má za sebou 3 svetové poháre, ktoré usporiadalo 50 km vlastne z jazdovej, 27 vlekov a tu na čo vás zaujíma, čo chcem poukázať, toto je to, prečo sme tu. Vlastne momentálne sú napríklad tam 4 hotely a 2 hotely sú už realizované ako realitný projekt, ktoré majú svojich investorov a spokojných investorov. Hej. Keď pozriete na internete, ani jeden z týchto apartmánov a bytov není na predaj, všetko si akože držia a nedarí sa ani ten nejaký ako resell. Všetci, čo to kúpili, nechcú bohužiaľ predať. A takisto vlastne horské stredisko vo Vysokých Tatrách historicky, ja verím, že to vnímate, najväčšieho pohorie na Slovensku. Má bohatú históriu, veľa vlastne českých návštevníkov chodilo za mladosti a v Spojenom štáte vlastne Československa to ako navštevovalo. Má obrovskú návštevnosť aj v lete vďaka tomu, čiže celé to stredisko Vysoké Tatry je navštevované aj v lete, tým pádom má rozdelené 2 sezóny. Zarábate aj v zime, zarábate aj v lete. Taktiež iba na záver prejdem týmito investičnými hotelmi a je tam už aj hotel, ktorý sme rozpredali a ukážem, pripravujeme vlastne ďalší. Z krátkosti sme si pripravili aspoň takú ojasnú mapu. Naozaj tých lyžiarských stredísk je na 2 strany. Je to druhý najvyšší vrchol nízkych Tatier, ktorý je na obidve strany. Lyžujete ako moderné stredisko, usporiadateľ hlavne tých svetových pohárov. A jasné je vnímané aj stredisko svetového významu a tá návštevnosť, ktorá tam bola predtým, není iba vlastne o Česku a Slovensku, ale naozaj toto stredisko vďaka tým svetovým pohárom si začína vyhľadávať celý svet. Pripravujeme jeden, dá sa povedať, posledný projekt, kde je obkolesený poslednou stanicou v dianí okolo Zjazdoviek. Bude to vlastne prvý a posledný apartmánový hotel v Jasnej, ktorý bude úplne na zjazdovke so všetkými rezortnými službami, 2 poschodia vlastne wellnessu a tak ďalej. Čiže týmto projektom sa uzatvorí stredisko Jasná, lebo sa nachádzame v najvyššom stupni ochrany a momentálne tam ako prebieha zákon o stavebnej uzávere, čiže je to posledný projekt, ktorý bude v tomto stredisku zrealizovaný a už nikdy viac sa v tomto stredisku nezrealizuje žiadny predaj apartmánov, tak blízko samozrejme budú nejaké kilometre a tak. Čiže je to jedinečná príležitosť investičná, ktorá sa naskytne a nejaký naplánovaný predaj máme na konci tohto roka, kedy ešte čakáme posledné legislatívne formality by som to nazval. Vidíte nejakú architektúru, naozaj sa nachádzame v centre alebo v srdci Slovenska s blízkosťou do tých najväčších našich stredísk, kde ubytovaný host v cene ubytovania vlastne môže navštíviť všetky tieto strediská.
Je to samozrejme horský predaj, horský projekt, 48 hotelových izieb ako ostáva, alebo v portfóliu vlastne fondu, alebo strediska, 136 apartmánov pôjde do predaja. Je to jeden z jediných projektov, alebo z mála projektov, ktorý má svoj ako parkovací dom, čiže auto zaparkujete pod strechou, je to samozrejme nejaká akože luxusnejšia výbava a zachytávame tú takú ako bonitnejšiu klientelu, ktorá tam je, nehovoriac o tých službách, ktoré nie sú tiež v tých horách úplne bežné, keď máte akože chatu v horách, tak tam to vlastne wellness lobby a reštauráciu moc nenájdete. Priemerná cena za meter štvorcový niekoho to môže vlastne prekvapiť 9300 €, ale naozaj, keď si ja pozrite na internete, tie vlastne ceny nemáme ani lacné, ani nie sú vlastne drahé, ale zodpovedajú tomu, čo v tom ako trhu je a je ten ako výnos priamy finančný je vlastne 6% plus získavate benefity. Niekedy na konci tohto roka by mal byť spustený ako predaj. Poďme do tých najväčších hôr, najvyšších majestátnych, ktoré máme na Slovensku, Československu. Nejaká mapa, ktorí ste u nás neboli, naozaj sú to tieto, kde sú aj vysuté lanovky na najvyššie štíty, sú vlastne zjazdovky, všetky služby a tak ďalej. A pri poslednej výstupnej stanici staviame vlastne nový projekt, ktorý je ako Sasanka, architektonicky zapadá aj do Vysokých Tatier. Je to naozaj ako veľmi pekné dielo a tu ako je ten cyklista a je to spojené aj s letnou ako turistikou, čiže tie Vysoké Tatry že vedia využiť potenciál aj v lete, aj v zime. Na mape sme sa trošku posunuli do Vysokých Tatier, nejaká architektúra zvonky, v cene sme 41 apartmánov, je to 8 000 €, výnos prenajmu je 5%, Vysoké Tatry vlastne majú ešte podníženú túto hodnotu a pri tomto projekte sa verí, taktiež je to jeden z posledných projektov vo Vysokých Tatrách, bude uzávera, tento projekt bude rásť skôr na tom samotnom realitnom trhu. Prejdem do toho, čo nás čaká a čo teraz ideme spustiť dneska spoločne aj s vami. My sme pripravili aj nejaké prekvapenia a prosbu pre vás. Máme vodný park Bešňova. Dúfajme, že niektorí ste už ho aj ako navštívili. Je to jeden vlastne z najväčších termálnych parkov. Vlastne vlastní geotermálnu vodu, ktorá má veľmi priaznivé účinky na telo, na psychiku. Veľa ľudí ako dostávame reakciu, že odíde naozaj oddychnutých a ozdravených a nápomocných. A v tomto projekte ako Bešňovej spúšťame nový apartmánový hotel, ktorý obnáša v sebe 29 izieb apartmánov, ktorý každý apartmán bude mať na svojej terase svoj vlastný termálny bazén. Je to jediný projekt, kde si môžete zakúpiť investíciou do tohto projektu. Sa trošku púšťame aj rozpredajom toho prírodného bohatstva. Môžete vlastniť termálnu vodu priamo na svojom balkóne alebo na svojej terase. Sú to 3 poschodia, sú orientované na obidve strany. Jedná sa o dosť hodne ako luxusnú architektúru a ešte viac tu ako Bešňovú chceme posunúť. Bude to čerešnička na torte Bešňovej, ktorá pritiahne tých najbonitnejších klientov a samozrejme s budúcimi investormi a s budúcimi investormi sa budeme o tieto výnosy deliť. Tu na v krátkosti nejaký interiér. Je to vlastne 29 apartmánov, štartujeme na priemernej cene za meter štvorcový 6100 €. Predpokladaný výnos, tu je to, čo som pred chvíľočkou hovoril, zatiaľ tie akvaparky a hlavne Bešňová je lôžkami poddimenzovaná, tým pádom tie izby sú vyťažené vlastne ako celý rok a tu nás sa dostávame na terajší výpočet vlastne o 10%, čo nepredpokladáme, že na 10% ostaneme, lebo ten rast hotelových izieb a AD-riek vlastne stúpa, čiže ročne a toto je priamo len z prenájmu, ešte samozrejme ako dostávate hodnotu realitnej ceny, realitného trhu. GoPass Property. Je to vlastne novinka, všetci ste tu vlastne videli, alebo boli tu aj páni, ktorí sú z realitných fondov. Aj naša spoločnosť má v portfóliu realitný fond a to, čo som tu rozprával, ešte predsa len v nás ako v duchoch, alebo v nás v sebe máme to, že vždy chceme niečo vlastniť, chceme to mať na LVčku, vychádza to z tej histórie kutilov a vlastniť niečo. Samozrejme vo svete vymysleli akože lepšie veci a lepšie riešenia
A takéto riešenie chceme ako ponúknuť aj my pre tých vlastne mladších alebo skúsenejších investorov, ktorí do toho vstúpia. Je možnosť tieto nehnuteľnosti kúpiť cez fond, aby ste nemuseli rozmýšľať, či chcete kúpiť apartmán iba v akvaparku, v horskom stredisku alebo v golfovom stredisku. V rezorte ponúkame možnosť investovania u nás cez fond, ktorý do tohto fondu sú vložené apartmány v každom z tých stredísk, ktoré ste videli, čiže máte rozložený ten výnos aj po krajinách, dokonca ten fond vlastní hotel aj v Poľsku. Čiže ak sa stane aj nejaký výkyv trhu, buď na Slovensku, v Česku, v Poľsku alebo v Rakúsku, v tomto fonde ste zabezpečení, že nezasiahne celú vašu investíciu, ale zasiahne len trh, ktorý je. Samozrejme ten fond od našej vlastne, ako matky nakupuje tie investície za iné hodnoty, ako keď to kupujete iba jeden apartmán, čiže získavate pri kúpe vlastne vyššiu výhodu a samozrejme tým, že ten fond vkladá niekoľko vlastne desiatok apartmánov do nájmu, tak má oveľa lepšie ako podmienky pri vlastne prenajímaní a výnosov a má ako najväčšie, čo je, stačí vám 125 000 eur, ktoré vkladáte a výnos je 6-12% a pri tomto sa vôbec akože o tú nehnuteľnosť nestaráte. Predsa len keď máte nehnuteľnosť na nejakom LVčku, sú s tým spojené riziká, nejakých ako požiarov a tak ďalej a bojíte sa, chodíte pozerať. V tomto prípade sa nemusíte o nič báť, nemusíte v prípade škôd ani sa niečoho obávať a že vás to zasiahne. Čiže my to hovoríme a hodnotíme z tohto, čo som povedal naozaj, že z pohľadu investovania do realít je to výhodnejšie ako tú realitu alebo tú nehnuteľnosť mať na svojom LVčku a znášať tie riziká, ktoré sú s tým spojené, lebo aj keď to je, sa o to staráme, ale máte iba jednu, o ktorú sa ako bojíte, tu na ich, ako máte 40, sú tie vlastne o benefity, ktoré čerpáte a z toho fondu tým pádom, že vlastníte nehnuteľnosti aj v Čechách, Poľsku, Rakúsku a tak ďalej, od nás ako dostávate benefit v rámci vstupu do všetkých týchto stredísk a samozrejme vlastne nestaráte sa o výplatu, o nejaké účtovníctvo a tak ďalej, ale všetko prevádzkuje fond a vy dostávate, dá sa povedať, hotové peniaze na svoj účet a samozrejme asi evidujeme, že tie zákony sú oveľa lepšie alebo benevolentnejšie k tej ako daňovej politiky fondov, čiže máte viac ako väčší výnos v rámci fondu pred zdanením, ako keď to vlastníte na svojom LVčku. Toto som v krátkosti zhrnul, ale prejdem to asi ešte ako podrobnejšie raz. Naozaj je to pre tých investorov, kto sa má v tom nájsť. Sú to investori, ktorí naozaj chcú znížiť tú hodnotu investície, chcú to riziko rozdeliť, nechcú to dať do jednej nehnuteľnosti, ale rozdelia si vlastne o riziko daňové výhody, ktoré som povedal, naozaj tie fondy, zatiaľ tá legislatíva v Čechách ešte viac, na Slovensku nám to trošku vrátila vláda, v Čechách naozaj idete k 0%, to nemáte ani v Dubaji. Účasť naozaj na premium trhu, ako som povedal, jedine do tohto fondu dávame tie apartmány, ktoré sú a možnosť zúčastniť sa na tých apartmánov je len cez tento fond v GoPase. Odborná správa nehnuteľnosti, naozaj pri tomto stave nemáte žiadnu vlastne starosť sa starať o tú nehnuteľnosť, ktorú vlastne vlastníte. A je to spojené s našou spoločnosťou, ktorá vlastní tie rezorty. Čiže je to úplná ako bezpečnosť toho, že keď že zrušia lety do Dubaja, tak ako iné riešenie nemáte. U nás tá vlastne rozdelenie je jednoduché. A jednoduchosť. Samozrejme je to vlastne jeden podpis, poslanie finančných prostriedkov, už iba užívanie výnosov a benefitov. Ja by som, neviem, či som nesiel moc rýchlo, ale pani moderátorka, už... Pripravili sme si takú, chcel by som vás, ak vás môžem poprosiť o jednu vec. Štartujeme projekt, ktorý ste videli s tým vlastne Bešňovej, s termálnymi prameňmi. My sme vyhodili na internet nejaké veci, že to dneska odštartujeme, dneska zverejníme ceny, vy ste ich už videli priemerné. A chceli by sme to spraviť takým aktom, aby to malo naozaj akt. Páči sa nám aj táto výstava, za čo by som chcel, neviem, či tu je niekto z vystavovateľov pochváliť. A poslednú nehnuteľnosť, posledných 29 apartmánov, ktoré máme v ponuke, týmto aktom odštartujeme. My sme pripravili
a začneme aj výstavbu. My sme pripravili časovú kapsulu, ktorú by sme chceli všetkých poprosiť, a dosť vás tu je, a to sme radi. Či by ste nám prišli ju svojím podpisom podpísať, môžete aj napísať nejaké slova, ale stačí ako podpísať. My túto kapsulu vložíme do základov s tým, že bude prístupná a po nejakých rokoch, keď si poviem po 40-50 rokov, vlastne ho vytiahneme a zverejníme samozrejme tie vaše mená a podpisy, tak dúfam, že to s tým súhlasíte. A je to taký akt, ktorý môže byť aj pre vás, pre nás zaujímavý a veríme, že to podporí aj tie ostatné projekty. Ja by som pani moderátorku možno poprosil, či by vedela zobrať tu takú hlavnú úlohu. Tak toto vypadá, jo, abyste věděli, a sem to pak přijde a pak to půjde pod zem, kde bude horko, protože tam jsou ty termální prameny, tak to musí vydržet. Prosím vás, když jste viděli těch 60 stupňů, nebojte se, že by ten bazének, co budete mít na terase, měl 60 stupňů, to byste se trošku uvařili, ale bude to mít méně. Tak. Ja by som vás poprosil, môžeme, že by ste prišli k počítaču a klikli tým kliknutím, my dáme... Ja to spustím. Vy to spustíte. Na mne to bude. Tak, ja si myslím, že je to v dobrých rukách. Neviem, čo ostatní hovoria. Tak, dobře. A jdeme na to. Tak, klik. A jedeme. Já jsem klikla vedle? Ne, klikla jsem vedle. Ďakujeme. A už jedem. Môžete aj hudbu pridať. Je to vlastne akože prezentácia prvá. Poprosím vás o podpísanie prvé. Kamkoliv. Podpísané počítačom. Já už jsem zvládla i podpis a věřím, že se nás na tom dokumentu, který bude schován v základech, sejde víc. Takže nebojte se sem přijít, podepsat se, třeba jednou bude někdo pátrat, co to je za podpis. Ja ďakujem ešte raz za čas, za pozornosť a naozaj vás, kto máte záujem a veľmi radi by sme boli a potrebujeme síl, ako nabrať do takej stavby, ktorú sme ukázali. A ďakujem ešte raz veľmi pekne. Ďakujem. Igor Mráz, Tatry Mountain Resorts, děkuji. A pojďte první odvážlivci se sem podepsat. My potom přesuneme toto lejstro nahoru na stánek TMR, takže budete moci všichni, co se tam přijdete vyptat, na cokoliv tady zaznělo. Mimochodem inspirace Pamukkale, jsou to ony bazénky v Turecku s krásně teplou vodou. Tady budou taky. Travertinových jezírek. Je to vlastne jedinečný projekt, ktorý naozaj stojí vlastne za to. Minimálne, ak nebudete investori, vlastne o rok a pol vás pozývame do jedinečného hotela, ktorý u nás vyrastie a to bude málo projektov. Mimochodem v tom tureckém Pamukkale originálním, kde jsou ty travertinová jezírka, tak to už jsou taky pro veřejnost zavřená. Za to ale vedle udělali taky chytře, připravili umělé bazénky, přes které nechali přetékat tu travertinovou vodu, aby vzniklo těch bazénků víc a neničili se návštěvami ty původní, přírodní, ale koupat se tam můžete taky a v Bešeňové to bude jenom pro vás. Já si Bešeňovou pamatuju, když jsem tam přišla z těch hor a vlezla jsem do lázní a myslela jsem, že se mi jako spálí nohy. To bylo strašně horké pro mě tehdy, asi mi byla zima. Skvěle, už se nám sbírají podpisy. Já děkuji Igoru Mrázovi.